Slúbili, že sa vrátime k automobilovým súťažiam rally, ale v domácich podmienkach. Je to pravda. Stojíme pri štartovej rampe rally Košice. Cez túto rampu, ktorá sa zmenila časom na rampu cieľovú, prešli posádky, ktorým sa podarilo absolvovať náročnú dvojdňovú súťaž. Samozrejme, my vám prinesieme podrobnú reportáž, ale máme pripravené aj ďalšie informácie z automobilových Hoci je košická rally už niekoľko rokov zaradená do seriálu majstrovstiev Európy, jej úroveň sa z hľadiska obsadenia priveľmi nelíšila od ostatných podujatí slovenského šampionátu. Na posádky čakalo 16 asfaltových rýchlostných skúšok s dĺžkou necelých 200 km v okolí Košíc a favoritov sme mohli hľadať v interiéroch najsilnejších vozidiel. To se nedá říct, že bychom neměli konkurenci. Já si myslím, že tady spousta kvalitních posádek a každá soutěž je boj. Znamená, že máme trošku lepší techniku, znamená, že jsme trošku víc větý díky Česku, ale není to tak, že by to bylo bez konkurence. To prostě každá soutěž je tady na Slovensku velký boj a zatím musím zaklepat, že nám to vychází. Diváci boli zvedaví najmä na vystúpenie dvojice takmer domácich posádok. Jeden z nich, Tibor Čerhalmi, obhajoval vlaňajší triumf. Určite tá obhajoba, myslím, že bude ťažká, dá sa povedať troška aj nereálna, pretože štartuje tu Venco Pech s dobrou technikou, takže asi dosť ťažko. Jožko Béreš štartoval aj napriek nepríjemnému bitkárskemu incidentu spred niekoľkých dní. Tak pravda, že by sme chceli, obidva sme doma aj Tibor a ja, takže uvidíme, kto mu to vedia. Už prvá rýchlostná skúška veľa naznačila. Vyhrali ju Čerhalmi so staronovým spolujazdcom Krajňákom o vyše 11 sekúnd pred Bérešom mladším a o ďalšie 3 pred Pechom. Showman Jozef Béreš senior so spolujazdcom Mirom Relovským toho nestihli veľa ukázať. Historická Mazda odmietla kvôli technickej poruche ďalej poslúchať a otec sa tak mohol venovať v servise svojmu nádejnému synovi. V nasledujúcej rýchlostnej skúške Herlany Banské sa odohral jeden zo zlomových okamihov celej súťaže. Pechovi trvalo 40 sekúnd, kým sa vyhrabal z problémov a presne taký čas strácal na druhého Béreša. Jody mal po trojke už vyše 20-sekundový odstup na lídra Čerhalmiho, hoci jeho jazde nechýbala efektnosť. Pech bol prvýkrát rýchlejší ako táto 19-ročná nádej. Tu sa skončili aj nádeje Halušku s Marinicom. Ich Fabia opäť nevydržala tentoraz pre spojku a v cieli rýchlostky posádka odovzdala výkaz a odstúpila. Čerhalmi mal fantastický štart do súťaže. V polovici prvého dňa nakladal lídrovi domáceho šampionátu vyše 50 sekúnd. Po rozpačitom začiatku vyhral Pech 2 rýchlostné skúšky po sebe, hoci na Čerhalmiho získal len po 3 sekundy, no výraznejšie sa priblížil druhému Bérešovi, ktorý mal navyše problémy na šestke. V jednej ľavej ostrej zákrute som z trojky preradil do štyrky a veľmi zadok uletel, takže medzi tými, na tej úzkej ceste medzi stromami sme dostali hodiny a veľmi ťažko sme sa z toho dostali, lebo sme stali naopak opačným smerom. V servisnej zóne pred poslednými 2 skúškami prvého dňa bolo mimoriadne rušno v stane vedúceho jazdca súťaže. No, trošičku je problém, myslím si, že radšej je to preventívne vymeniť, ako keby to malo niekde ostať tak. Takže akurát to teraz menia a uvidíme, určite nachytáme nejaké 30 sekundy, uvidíme koľko. Martin Krajňák však časový limit strážil veľmi dobre a ešte lepšie pracovali mechanici. Prevodovku vymenili v 20-minútovom limite, penalizácia bola zažehnaná a posádka sa mohla pokojne sústrediť na udržanie nádejnej pozície. Predposledná rýchlostka dňa sa končila tretíkrát v Banskom a hoci Béreš ani pri tomto prejazde nešetril auto ani seba a opäť zlepšil svoj čas, na Pechov výkon to nestačilo. Na hrane jazdiaci Venco stiahol a po osmičke aj predbehol mladého východniara. V celkovom hodnotení s prvým dňom však spokojný rozhodne nebol. Nedaří se mi jezdecky, nemůžu se prostě dostat do stylu a vlastně v těch lesích se trošičku jakoby bojím prostě do auta opřít, bojím se, že to někam sklouzne. Jsou to velice náročné rychlostní zkoušky, vlastně technický v lese na úzké cestě a prostě dneska se mi nedaří. Čerhalmi mal po polovici súťaže pomerne komfortný vyše 47-sekundový náskok. Teoreticky, keď sa nič nestane a nebudeme mať žiaden problém, tak sme to mali v pohode udržať. Aký je zdravotný stav hlasiviek tvojho spolujazdca? Je veľmi dobrý, máme zo sebou náhradné prilby, lieky, takže je to pod kontrolou. Otázkou sme narážali na problémy iného Tiborovho kopilota, s ktorým bol na rally v Nemecku a odišiel mu hlas. V skupine N si jasnú pozíciu budoval Miroslav Jandík s Radimom Chrásteckým, ktorému na druhom mieste s 3/4 minútovou stratou sekundovali bratia Palkovci. V ich servise sme na prístrežku objavili zaujímavý nápis.
Kocúr, to je moja prezývka ešte z gymnázia. Vzniklo to zrejme asi tým, že sme vedeli napodobniť ako zvuk mačky a kocúrov, takže to je asi týmto. To druhé miesto je celkom pekné, navyše za veľmi dobrým predstaviteľom Českej jazdeckej školy. Ako si spokojný, ako to vidíš zajtra? Jandik je predo mnou, je favoritom, je českým majstrom, čiže nie je sa čo diviť. Zajtra uvidíme, máme 8 rýchlostných skúšok, on je zhruba minútu predo mnou, čiže teoreticky by som mal dávať 5 sekúnd, ale to nie je možné. V skupine vozidel s jednou poháňanou nápravou s prehľadom viedol Martin Knajzl. Je to skvelý jazdec, no neboli sme si istí, či tohto roku vôbec dokončil prvý deň nejakej súťaže. Dokončil v Bulharsku a pak už sa nepamatujú. Tento náskok je už celkom slušný v skupine F2, ako to vidíš zajtra? Udržovať tady tú pozícii a je to na istotu. Myslíš, že technika vydrží? Ja dúfam, že jo. Děláme pro to maximum. S úctivým odstupom boli medzi F2 na druhom mieste Poliaci Beltovský s Vilkom na Felicii Kitkár. Druhý deň opäť priniesol nádherné počasie, dostatočnú divácku kulisu, no v prvom rade už od úvodných kilometrov zostávajúcich 8 rýchlostných skúšok snahu Václava Pecha čo najväčšmi sa priblížiť prvému miestu. Rýchlostnú skúšku 9 vyhral o 8 sekúnd pred Čerhalmím. Na tejto skúške sa divákom nechtiac predviedla dvojica Marton Cerva. Už v závere prvého dňa takto vyplašili skupinku počerných spoluobčanov, no na deviatke ich Honda príliš náruživo poboskala z vodidla a s poškodenými nápravami sa s tohtoročnými Košicami definitívne rozlúčila. Našťastie z vodidla boli dosť pevné, inak sa rally Košice mohla skončiť aj pre viacerých divákov stojacich v tejto nie práve bezpečnej zóne. Martonovci vyplašili aj niektorých svojich súperov, boje však pokračovali bez prerušenia ďalej. Veríme, že auto sa posádke podarí dať do poriadku už do ďalšej domácej súťaže v Urbanove. Hoci Pech vyhrával jednu rýchlostku za druhou, na Tibora Čerhalmiho to nestačilo, aj po 11-ke mal vyše polminútový náskok. Naopak tretí Joško Béreš sa na rovnaký dištanc od Pecha vzdialil. Tu sme posledný krát videli Knajzla, ktorého sklamala technika a vedúce postavenie medzi F2 zaujal Beltovský, hoci dovtedy na ňo strácal vyše 2 minúty. Jeho kitová Felicia však fungovala bez problémov. Jeden z najdlhších skokov predviedli Palkovci, udržiavajúci si druhé miesto medzi N-kami. Tam suverénne kráľoval Jandík, ktorý si mohol dovoliť aj občasné zaváhania. Vlado Palko sa mu však v nejednej rýchlostke dokázal výrazne priblížiť. Pohľad na najvyššie pozície celkového poradia počas druhého dňa bol veľmi stabilný. Pech vyhrával rýchlostné skúšky, Čerhalmi kontroloval pozíciu. Rozdiel sa zmenšoval, no nie tak dramaticky, ako by si to česká posádka želala. Na poslední dvě rýchlostní zkoušky je to hodně vlastně ještě v závislosti na tom, že už se jeli a víme, kolik jsme asi schopní Tiborovi na nich dát. Takže ještě jsme to nezabalili, ještě budeme bojovat, protože při rally se může stát všechno, ale karty v ruce drží Tibor. Tibor, ako vyzerá dnešný deň a vlastne príjazd do poslednej etapy? No, vyzerá to asi tak, že máme ešte 18,1 sekundy náskok. Do cieľa sú 2 rýchlostné skúšky, jedna dlhšia, jedna kratšia, takže myslím si a veľmi chceme udržať to prvé miesto. Mali ste nejaké problémy na trati? Na trati myslím nie, takisto s autom, všetko funguje dobre. Jožko, aké boli prvé 2/3 dnešného dňa? Tak celkom dobre sa nám išlo, nemali sme žiadne väčšie problémy. Trate sa mi veľmi páčia, hlavne tá Obišovská, cez tie horizonty, ten záver. Zatiaľ ideme to naše tempo a chceli by sme už dojsť na to tretie miesto. V predposlednej skúške súťaže stiahol Pech ďalších necelých 5 sekúnd a na Béreša mal vyše minútový náskok. Jody teda udržal tretie miesto, hoci si na záver spôsobil ešte navyše drobné problémy. Ako v predchádzajúcom kole, takisto som išiel na brzdy, lebo tam bol pried asi 200 km za rýchlosťou a sme na posledné kolo boli staré pneumatiky, lebo sme si povedali, že už o nich nejde, tú stratu aj tak nevieme stiahnuť a ja som prišiel takisto rýchlo aj na tých nových pneumatikách, ak chcel som to ubrzdiť, ale to nešlo, takže som to potiaľ na ručnú brzdu a sme spravili hodinu a sme išli ďalej, našťastie sa nám nič nestalo. Tibor Čerhalmi nespravil ani v poslednej skúške žiadnu výraznejšiu chybu a obhájil vlaňajšie prvenstvo. Tibor, aký bol udržiavací režim na posledných 2 rýchlostkách? Dosť ťažký, pretože Venco, dá sa povedať, strašným spôsobom zrýchlil, takže bolo to dosť ťažké, ale napokon sa nám to podarilo a zvládli sme to. Venco, koľko kilometrov podľa teba chýbalo, aby si sa dostal na prvé miesto?
10? Asi 10. Si spokojný s druhým miestom napriek tomu? Tak jsem spokojený, prostě po té vlastně celodenní stíhačce nebo dvoudenní stíhačce jsme spokojení, že jsme to vlastně dotáhli na rozdíl asi 9 vteřin a vlastně s jízdou jsme teďko spokojení, s autem jsme spokojení a prostě druhý místo na takhle velkém závodu bereme, i když vím, že jsme papírovně měli vyhrát, ale prostě to je krása rally, že nikdo před závodama nemůže nikdy říct, jak to dopadne a jak to bude, co se bude dít a co se nebude dít a prostě jsem rád, že jsme v cíli Rally Košice vlastně po druhý v životě a po druhý jsme tady druhý. Tibor Vencopek sa vyjadril pred chvíľou, že by mu stačilo 10 km, aby bolo možno poradiť trošku iné. No je to možné, hlavne ide o to, že ktorá by to bola rýchlostná skúška, pretože špecifikácia Vencová a moja sú 3 roky rozdielu, takže keby to bola rýchlostka na motor, tak áno, a keď nie, tak myslím, že by sme to udržali. Skupinu N vyhrali Jandík s Krásteckým pred Palkovcami a československou dvojicou Špúrek-Kováč, všetci na vozidlách značky Mitsubishi. Přijeli jsme sem za cílem zvítězit ve skupině, někteří soupeři odstoupili, Martin Prokop, Petr Trnovec, ale velký soupeř byl i domácí posádka Palko, takže jsme rádi, že jsme ho doma porazili. A poďme k jednotlivým triedam. 9. absolútne a prvý v triede N2 skončil vlaňajší majster medzi F2-kami Maďar Ištván Radov pred svojím krajanom Takáčom a našim Gavlákom, všetci na Hondách. V triede A7 videli cieľ len Pospíšil s Vajíkom a zákonite vyhrali, celkovo boli na 11. mieste. O stupienok horšie dopadol víťaz triedy A5 Janko Hudák so spolujazdcom Marcelom Kolárikom. Pokrčené zadné dvere vašej Felície svedčia o tom, že Rally Košice neboli pre vás bezproblémové. No, menšie problémy sa stále stávajú, ale si myslím, že je to len chyba krásy. Čo to bolo konkrétne? Z vodidla. 14. absolútne a prvá v triede N3 skončila maďarská posádka Bogár Bačová, ktorá za sebou nechala dvojicu Ivančo Švec i krajanov Veszprémiovcov. Najobsadenejšiu triedu N1 vyhrali Martin Múdry s Kamilou Jakšovou, keď zdolali skúseného Marcela Tučeka s 3/4 minútovým náskokom. Jednoznačne ako pomohlo mi to, že som bol doma vlastne, takže ten zamutov Herlany vlastne som poznal tie RZ, dá sa povedať na spamäť, takže mi to dosť pomohlo. Úplne v závere dramatického súboja sa na 3. miesto s rozdielom 0,7 sekundy dostala dvojica Karpat Ileš. Seriál slovenského šampionátu bude začiatkom septembra pokračovať v okolí Hurbanova na Šotolinovom povrchu. Šotolinu na miesto, tak povediac, nudného asfaltu by istotne prijali aj diváci v Košiciach. Už sme si zvykli na cyklistov či chodcov, ktorí sa pohybujú počas rýchlostiek na trati. Nad tým, čo sa dialo v niektorých zákrutách košickej súťaže, však niekedy zostával rozum stáť. V snahe skomplikovať posádkam život a vidieť ich problémy sa tzv. Fanúšikovia neštítili rozsypať a rozmetať štrk v ideálnej stope a potom sa zabávali na tom, ako mali jazdci plné ruky a nohy práce. Traťoví komisári vo viacerých náročných zákrutách chýbali. Viete si predstaviť, čo to spraví, keď v rozpise nemáte napísaný šmyklavý povrch a zrazu tam je toto. Kto vie, možno aj to prispelo k tomu, že výsledky boli také, aké boli. Toľko dnešný Športmotor. Pripomíname vám, že cez víkend sa autokrosári stretnú na pretekoch majstrovstiev Európy v Žitavanoch a pokračuje šampionát pretekov do vrchu na kopci pri Čiernom Balogu. V Športmotore o týždeň dovidenia.